Krásny deň vám prajem. Volám sa Emilio Tringali. Som aktivista a karikaturista. Poukazujem na veľké problémy, hlavne v oblasti mesta Vittoria, sídliaceho na ostrove Sicília. To, čo vidíte za mnou, je skládka, ktorá v oblasti mesta Vittoria uskladňuje materiál veľkej elektrotechnickej a elektronickej transformačnej spoločnosti špeciálneho odpadu so označením OEEZ. Firma sa volá Kazmanae Petra SRLS. Je to v skutočnosti nerecyklovateľný odpad, ale podvodným spôsobom sa spoločnosť dostáva ku veľkým finančným prostriedkom, napríklad za účelom rekonštrukcie objektu. Nedávno však skupina auditorov požiadala túto spoločnosť o vrátenie poskytnutých prostriedkov, pretože pri zistení sa likvidovalo len na oko. Spracovanie sa nikdy neuskutočnilo a odpady skončili na celom území mesta Vittoria. Za nami vidíme aj niekoľko vriec plastového odpadu a tento priestor mal slúžiť len ako tranzitná odstavná plocha. Reálne je to skutočná skládka na otvorenom priestranstve a bez akýchkoľvek bezpečnostných štandardov. Skládka ostáva voľne otvorená, i keď firma skrachovala a jej majetok je v rukách správcov konkurznej podstaty. To znamená, že tento priestor podlieha zaisteniu a právnik, ktorý má na starosti konkurs a má vymáhať peniaze od veriteľa, si v úvodzovkách myslí veľmi nesprávne, že počká na odpoveď od spoločnosti bez akejkoľvek záruky, že si nejakou manipuláciou znova prenajmú plochu na uskladnenie odpadu. Lenže ja som zistil, že majiteľom tejto spoločnosti, ktorá má základné imanie len 100 €, nie je nikto iný ako otec právnika z tej istej lokality, odkiaľ je aj terajší súd, ktorý zveril konkurs daného priestoru práve do rúk tohto človeka. A práve pre túto skutočnosť sa zaoberáme trestným činom podvodu. Prokuratúra v Ragúze však v tejto veci vyšetrovala len 2 ľudí. Majiteľa a právneho zástupcu. Samozrejme by sa to všetko nemohlo uskutočniť bez spoluúčasti ďalších osôb. Pri našom vyšetrovaní sa postupne vynárali ďalšie postavy a vzniklo prepojenie aj s vysokým manažérom kraja, ktorý sa zaoberá majetkom štátu a koncesiami na skládky a lomy. Uplynuli takmer 2 roky od odhalenia a za tieto 2 roky sa poveternostné podmienky a rozklad materiálu vplyvom času podpísali pod znečisťovanie prostredia. Mikroskopické častice, ktoré vznikajú rozkladom týchto bielých vakov, sa dostávajú do pôdy, ale najmä vody. Ide o veľkú ekologickú katastrofu, keďže tieto látky sú pri prameni, ktorý dáva vodu mestám Vittoria a Gela. To, čo vidíte, je údolie rieky Ipary. Sme prakticky niekoľko stoviek metrov od miesta, povedzme, že ho môžeme definovať ako kontaminovaný. A odtiaľto sa voda, ktorá ide do miest Vittoria a Gela, ťahá nahor pomocou čerpadiel z prameňa cez istú spoločnosť. Spoločnosť, ktorá predáva vodu do týchto 2 miest. Aj s rizikom, že táto voda obsahuje znečistenie z elektrických a elektronických materiálov, ako i znečistenie z plastov, gúm,
ale aj iných nebezpečných látok, napríklad z častíc moderných televízorov. No a vidíte, veľké znečistenie pri zdroji. No a samozrejme táto voda sa používa na pranie a varenie.